Ak hľadáte pozemok pre svoj nový biznis alebo rozšírenie toho existujúceho, možno ste ho práve našli. Ponúkam vám na predaj tento veľký 28-árový pozemok v priemyselnej oblasti. Pozemok má všetko, čo pozemok má mať, má spevnenú plochu, čo znamená ušetrenie nákladov pre možnú výstavbu. Je tu elektrické, plynové, vodovodné napojenie. Kontajnery za mnou samozrejme odstránime. Pokiaľ vás ponuka zaujala, viac informácií nájdete na mojej web stránke alebo mi jednoducho zavolajte. A ďakujem za vašu pozornosť.